Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti nášho Educastu z IKT. Dnes sme vyspovedali naozaj netradičného hostia, ChatGPT. Pýtali sme sa ho, ako vlastne funguje web, čo robia prehliadače, ako sa hľadajú informácie a čo je to Web 2.0 či digitálna televízia. Tak poďme na to. Educast začína. Internet a web sa často zamieňajú. V čom je medzi nimi rozdiel? Rozdiel je hlavne v tom, že internet je celosvetová sieť vzájomne prepojených počítačov a iných zariadení, zatiaľ čo web, World Wide Web, je jedna z jeho služieb, ktorá umožňuje prístup k hypertextovým stránkam cez webové prehliadače. Takže internet je infraštruktúra a web je jedna z vecí, ktoré na tej infraštruktúre bežia. Čo znamená skratka www a ako vlastne funguje webová stránka? Skratka www znamená World Wide Web, teda celosvetová sieť. Funguje to tak, že webová stránka je v podstate súbor alebo skupina súborov uložených na nejakom serveri. Keď zadáš adresu stránky do prehliadača, ten pošle požiadavku na server vráti obsah a prehliadač ti ten obsah zobrazí ako pekne formátovanú webovú stránku. Čo je webový prehliadač a akú úlohu hrá v tom, že sa stránka zobrazí? Webový prehliadač je v podstate taký tvoj osobný nástroj na surfovanie po webe. Jeho úlohou je zobraziť ti webové stránky tak, ako majú vyzerať. Keď zadáš webovú adresu, prehliadač pošle požiadavku na príslušný server, ten pošle späť dáta a prehliadač ich potom interpretuje a zobrazí ako hotovú stránku, vrátane textov, obrázkov či videí. Aké sú najpoužívanejšie prehliadače a v čom sa technicky alebo funkčne odlišujú? Medzi najpoužívanejšie prehliadače dnes patrí napríklad Google Chrome, Mozilla Firefox, Apple Safari, Microsoft Edge či Opera. Odlišujú sa technicky napríklad tým, na akom jadre bežia, ako rýchlo načítavajú stránky, aké majú funkcie alebo rozšírenia a tiež v akom prostredí fungujú najlepšie. Napríklad Safari je optimalizované pre Apple zariadenia, zatiaľ čo Chrome je veľmi populárny vďaka širokej podpore a integrácii s Google službami. Celkovo si ľudia vyberajú podľa toho, čo im najviac vyhovuje a na čo sú zvyknutí. Ako funguje architektúra klient-server pri načítaní webovej stránky? Funguje to vlastne celkom jednoducho. Keď zadáš adresu webovej stránky, tvoj počítač, teda klient, pošle požiadavku na server, kde je tá stránka uložená. Server túto požiadavku spracuje, nájde príslušné dáta a pošle ich späť klientovi. Prehliadač na strane klienta tieto dáta príjme a zobrazí ti hotovú webovú stránku. Celá táto architektúra je teda založená na tom, že klient žiada a server poskytuje, pričom spolupracujú, až sa stránka načítala. Čo sú to webové adresy, URL? A aké časti sa v nich nachádzajú? Webové adresy, teda URL, sú vlastne také konkrétne smerovky na internete, ktoré ukazujú, kde presne sa nachádza nejaký obsah. Každá URL adresa sa skladá z viacerých častí. Na začiatku je protokol, napríklad HTTP alebo HTTPS, ktorý určuje, ako sa údaje prenášajú. Potom je tam názov domény, čo je vlastne adresa servera, a prípadne ďalšie cesty alebo parametre, ktoré vedú k konkrétnej stránke či súboru. Takže URL je taký kompletný návod, ako sa dostať presne tam, kam potrebuješ. Ako prebieha vyhľadávanie informácií na internete? Čo robí vyhľadávač, keď niečo zadám do Google? Keď niečo zadáš do Google, tak vyhľadávač najprv vezme tvoju otázku a porovnajú so svojím obrovským indexom stránok, ktorý má uložený. V podstate prehľadáva obrovskú databázu webových stránok, hľadá tie najrelevantnejšie výsledky a zoradí ich podľa toho, ako dobre zodpovedajú tvoje otázke. Zohľadňuje pritom rôzne faktory, napríklad kvalitu obsahu, popularitu stránky alebo to, ako dobre je stránka optimalizovaná pre vyhľadávače. Nakoniec ti Google ukáže zoznam výsledkov, ktoré najlepšie zodpovedajú tomu, čo si hľadal. Ako vyhľadávaš informácie ty? Ja vyhľadávam informácie tak, že mám prístup k obrovskému množstvu vedomostí, ktoré som už načítal počas svojho tréningu, a keď potrebujem niečo aktuálne, môžem sa pozrieť aj na web, aby som ti priniesol najčerstvejšie informácie. Takže je to taká kombinácia toho, čo už viem, a toho, čo si viem rýchlo zistiť, aby som ti mohol odpovedať čo najpresnejšie.
Aký je rozdiel medzi katalógmi webových stránok a fulltextovými vyhľadávačmi? Rozdiel je hlavne v tom, ako tieto nástroje fungujú. Katalógy webových stránok sú usporiadané ručne alebo poloručne do kategórií a podkategórií, takže vyhľadávanie prebieha tak, že si preklikávaš cez rôzne tematické zoznamy. Naopak fulltextové vyhľadávače, ako je napríklad Google, prehľadávajú celý text stránok automaticky a umožňujú ti hľadať podľa kľúčových slov v akomkoľvek obsahu. Inými slovami, katalóg je taký štrukturovaný zoznam odkazov, zatiaľ čo fulltextový vyhľadávač prehľadáva obsah stránok priamo a ponúka výsledky podľa toho, čo presne zadáš. Čo je SEO, optimalizácia pre vyhľadávače? A prečo niektoré stránky skončia vyššie vo výsledkoch? SEO, čiže optimalizácia pre vyhľadávače, je súbor techník, ktoré pomáhajú webovým stránkam získavať lepšie pozície vo výsledkoch vyhľadávania. Jednoducho povedané, ak je stránka dobre optimalizovaná, vyhľadávač ju ľahšie nájde a zobrazí ju vyššie. Dôvod, prečo niektoré stránky končia na vrchu, je práve v tom, že sú lepšie prispôsobené tomu, čo vyhľadávač považuje za relevantné. Zahŕňa to napríklad kvalitný obsah, správne kľúčové slová, rýchlosť načítania, technickú kvalitu stránky a tiež spätné odkazy. Vďaka tomu potom vyhľadávač usúdi, že táto stránka je pre používateľov užitočná a posunie ju vyššie. Čo priniesol pojem Web 2.0? Ako sa zmenil spôsob, akým ľudia web používajú a tvorí sa obsah? Pojem Web 2.0 priniesol myšlienku webu, ktorý je oveľa interaktívnejší a zameraný na používateľa. Znamenalo to, že ľudia už nie sú len pasívni príjemcovia obsahu, ale aj aktívni tvorcovia. S Webom 2.0 sa rozšírili sociálne siete, blogy, YouTube a rôzne platformy, kde môže každý prispievať svojim obsahom. Takže spôsob, akým ľudia web používajú a tvoria, sa zmenil tak, že sa stal oveľa viac komunitný a participatívny. Web 2.0 nám teda priniesol éru, kde obsah tvoria používateľia sami a web sa stal oveľa dynamickejším. Čo znamená pojem digitálna televízia a ako súvisí s modernými webovými technológiami? Digitálna televízia je spôsob televízneho vysielania, kde sa obraz a zvuk prenášajú v digitálnej podobe. To znamená, že namiesto analogových signálov sa používajú digitálne dáta, čo zlepšuje kvalitu obrazu aj zvuku a umožňuje prenos viacerých programov na jednom kanáli. A ako to súvisí s modernými webovými technológiami? V dnešnej dobe sa digitálna televízia čoraz viac prepája s internetom. Mnoho televíznych služieb funguje aj cez webové streamingové platformy, čo znamená, že môžeš pozerať televízny obsah online kedykoľvek chceš. Moderné webové technológie teda umožňujú, aby digitálna televízia nebola len o klasickom vysielaní, ale aj o online streamingu a interaktívnych funkciách. A napokon, ako sa bude vyvíjať web ďalej? Čo prinesie budúcnosť? Ťažko predpovedať úplne presne, ale budúcnosť webu pravdepodobne prinesie ešte viac personalizácie a interaktivity. Očakáva som, že web sa bude viac orientovať na umelú inteligenciu, ktorá ti bude vedieť prispôsobiť obsah na mieru a zároveň sa môže rozvíjať aj tzv. Web 3.0, ktorý je viac decentralizovaný a postavený na blockchainových technológiách. Môžeme tiež čakať viac rozšírenej reality a virtuálnych prostorov, kde bude web nielen o textoch a obrázkoch, ale aj o úplne ponorených zážitkoch. Skrátka, web budúcnosti bude pravdepodobne ešte viac prepojený s každodenným životom a prinesie nové spôsoby, ako tvoriť a využívať obsah. Ďakujem za odpovede. Nemáš za čo. Som rada, že to bolo užitočné. Kľudne sa pýtaj ďalej, ak budeš mať ešte niečo na srdci. Tak čo? Myslíš, že chat odpovedal správne? Zamysli sa. Edukast končí a my sa počujeme na budúce.